Chcete žiť ako v rozprávke? Tu určite nečakajte nudnú novostavbu na štvorárovom pozemku, ale dom, ktorý má dušu. Krásny 8-árový pozemok, kde sa vy, vaša rodina a vaši kamaráti budete cítiť ako niekde na chalupe. Prešla aj na vás tá emócia? 220-metrový interiér so 6 izbami a nevyčísliteľným kľudom si teraz ale môžete kúpiť a začať písať v ňom ďalšiu kapitolu.